Ja keď som videl film Matrix, poznáte to? Ten film? Vy asi nie, ešte ste nedávali, to je taký farebný. A to normálne, to boli scény z môjho detstva. Napríklad, jak tam sedí Neo, hej, a oproti nemu ten Morpheus, ten černoch, ktorý má v jednej ruke modrú tabletku, v druhej tú červenú, a vraví tomu Neovi, že you take the blue pill. Zobudíš sa v posteli, nič sa nebudeš pamätať. You take the red pill. Spoznáš Matrix. Toto som mal 9 rokov, sedel som tady koženkovej sedače v karose naštartovanej v Liptovskom Mikuláši, išli sme na dovolenku do Juhoslávie. Oproti mne sedela moja mama. V jednej ruke kinedril, druhej sáčok na grcanie a vraví mi you take the kinedril a zobudíš sa v Dubrovníku.